Thank you.
de bunu tuttu şu şaka bir oldu. Dámy a páni, že nových hokejistov, kde máme Viktora Ďurinu, Viktor, kde si? No dobre, tak poďme, Andrej a Kalen. What's your name, Kalen? My name is Kalen Akron. Kalen Akron? Yes, sure. Okay, where are you from?
Tečka, ktoré mi nesvedčí. No, to ja nemôžem, Janka. Thank you.
viac od starších sestr. Chcem ísť dať vražnú bratku. Thank you.
Osobní vlak směr Trenčín, Opatová, Trenčenská teplá, Dubnice nad Váhou, Jilava, Košice, Hladce, Beluša, Dolné Kočkovce, Půchov, Nosice, Milochov, Považská Bystrica, Považská teplá, Lení, Rýlo, Trenčín, upozornění na mešelní vlaku rýchly 613 Ružín smer Žilina, Poprad Tatry a Košice pravidelný odchod 19 hodín 35 minut bude meškat asi 5 minut. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Osobní vlak smer Trenčín, Opatová, Trenčenská teplá, Dubnice nad Váhom, Jilava, Košice, Hladce, Beluša, Dolné Kočkovce, Půchov, Nosice, Milochov, Považská Bystrica, Považská teplá, Hledník, Drinové, Predmier, Byča, Dolný Hričkov, Horní Hričkov a Žilina pravidelný odchod 19 hodín 40 minút stojí pri nástupišti 2 Kožaj 5.
Alebo tak, dobre, na položku sme zatiaľ. Na položku je to tak, dobre. Rýchlik 613 Ružín zo smeru Bratislava Kolná stanica, ktorý pokračuje smer Trenčianska Tepla, Púchov, Považská Bystrica, Žiline, Vrútky, Kraľová, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad, Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kisa a Košice pravidelný odchod 19 hodín 35 minút, prítek nástupišťu 2, Koraj 3, za Rušňom sú radené vozne druhej triedy číslo 9 až 5, vozne druhej triedy so službou Pojasná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 4 a 3, voze druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou Pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 2, ležadlový vozeň číslo 101 a vozeň prvej triedy číslo 1. Osobný vlak smer Trenčín, Opatová, Trenčianska Tepla, Dubnica nad Váhom, Ilava, Košice, Hladce, Beluša, Dolné Kočkovce, Púchov, Nosice, Milochov, Považská Bystrica, Považská Tepla, Pleník, Drinové, Predmier, Binča, Dolný Hričov, Horný Hričov a Žilina pravidelný odchod 19 hodín 40 minút stojí pri nástupišti 2 Koľaj 5.